blíži sa víkend, treba si kúpiť nejaké víno a už som si ho kúpil a chcem ho zaplatiť a vidím, že mám tu, chcel by som to zaplatiť kartou, ale nedostanem nič. Jo? Ale keď zaplatím cez QR kód, to znamená, že už mi tu vygenerovali ten QR kód, tak ja vlastne sa musím pohrať, keď chcem tú kávu, áno, a vlastne zaplatiť tú faktúrku. Takže platba, naskenovať, dobre, poslať. No, kým mi dá pani žetón na kávu, tak si v okamžitých platbách v aplikácii overí, že či to jej to došlo. Ja idem zatedy na kávu, no a na budúce si donesem hotovosť, aby som mal 2 kávy. No a prečo 2 kávy? No pretože keď zaplatíte hotovosťou, tak máme peniaze na tú transakčnú daň pre dodávateľov a to sa dozviete v druhom videu, že ako ušetriť na tej transakčnej dani vzťah dodávateľ-zákazník. Takže už to má zaplatené a ja idem na tú kávu. Ak v predajni Brikol zaplatíte v hotovosti, dáme vám 2 kávy. Ak zaplatíte pomocou QR kódu, máte u nás 1 kávu zdarma. Ak ale chcete platiť kartou, nech sa páči, ale kávu zdarma vám nedáme. Viete, prečo chceme, aby ste použili platbu cez QR kód a nie platbu kartou? Ak viete, napíšte nám svoju odpoveď.